Bojím sa, pretože vám nemôžem ani jednomu veriť, Míro, že niektorá v Igorovi. Míro, však ale dobre vieš Boha, že by si vylízal, nie? Tak si ju naval kurva. Zmys. Napíše, že chcem tá Ani lízať. sa toho kurina fix nechytaj. Toto kurva, to ak sa napíše, že chcem. Nepíše, že ty kokot. Napíše tam. Nenapíšem to tam. Míro, však sa neboj do piče, normálne napíš, chcem tá vylízať a hotovo. Miro, aj zblbol. Čo sa rozčuduješ? Aj cicka ty stojí, už pozri sa na mňa. Do piče. Napíš, Igor, čukni tam po tej klávesnici. Že chcem tá lízať. No, teraz rozmýšľam nad inými vecami. Mám peči. Čo, aký vec sa... Proste, ja som prišiel a vieš doma a matka, ona ešte dneska mi hovorí, ja som došiel. Ukáž, Miro, ukáž. Ukáž, dočkaj, Miro. Zavri tam. Buči, dáš mi tu jednu cigu? Však hejde za to. Vypaď! Počkaj. Ty mi nič nemôžeš robiť s tými RPčkami, Tak ale krucina. dočkaj, ale chcem odpísať, nič máš, Miro. No mne veľa odpisovať nebudeš Ale normálne dočkaj, RPčky. tu je. Nie je tá RPčka, tu je. Ty to prdele počuje sama. Miro, počkaj mi Mišku, ja si dám tanot len. Tanot si dám, počkaj mi Odpíšem si a Mišku. môžeš to. Ukáž, do piče, normálne daj Mišku. Čo sa Boha bojíš? To je tanot, vypadni. Tak kokot akože ja omylom zle kliknem a už je zle nám na to piče. To fakt bolo omylom. O 15 cm vedľa už je zle. A do nej. To je tých 15 cm bolo na schvál. No ale mne tam daj výpravu potom. Ukáž, ja mu tam dám. Ukáž, Miro. On má dlho Vyprav mu na dám 20 do minút. piče, čo sa vyjbeš. Boha, idź zvykám si, tebe to už do ruky nedám. Ja keby som ho kedy si v rukách držal, že? Výpráva. Čo je ty degeši napísali, ti hneď ukážem. No to už asi neukážeš. RPčka je. Miro, my sme napísali trošku horšie, ak ty si myslíš. Lenže vy ste to zmazali. A vieš, čo sme napísali, Miro? Je to od tej Vieš, čo sme samej napísali, kosti. Miro? My Toto sme ja- napísali iba, ja že by si ju to chcel, vieš? dopíšem, zavriem to, idem do prdele. No dočkaj, ešte aj treba umyť. Tie neumím, lebo sme dneska teraz nastrali, neviem kto to bol, nech sa prizdá, potom umie riadne. Ja mám piči to, ako nemá sa mnou nič spoločné toto. Nechcem, no. No jasné, ani s nikým. Ja si za to môžem, ja to tu sám napísal. A čo, ukáž? Je tam iba čas toho. O, to máš druhú, Miro. No aha. No. To tejto vôbec sme nepísali. A to je odklad, vieš? Počkaj, odpíšem. Už písal, Ty neodpíšeš, vypadni! Vylížem tam. to už písal druhej, keď sa henta vyjebala, no, že? Aj? Že nemôžem sa to za tomu prísť. Igor, kde si cigy? Tam mi dáva. Bohačku ich máš. Aj? Boha. Aj ozaj. Toto je jeden, čo tam ostalo. Prečo? Prvé. Tak Možno, že si ju chcel lízať, a čo? Ale zmrzenú, ty kokot, lebo ona písala, že ja som napísal, že som ti ju chcel lízať. Lebo ona Jasné, povedala, že môžeme, jasné. ty priebaný kokot, lebo ja som povedal, Jasné. že kam pôjdeme do Senice, ona že na zmrzninu. A ja, že no, chcel by som ti ju lízať, tú zmrzninu, ty chuju. A ona by potom Ježišiu. napísala toto. Lízatko. Ty hovado, lenže ona to nepochopila, ty jebo. Že napíše, že ty si sprostá. Daj tam RPčku, počkaj si na Nič. tanot, ja si na tanot datal. Dočkaj, ja si na tanot. Lollipop. Nie, nekončí. Lollipop. Dočkaj, ale ja si na tanot. Nedáš si tam, no, lebo to klikneš zase na môj pokec. Ja to Ale dobre už neklikaj teraz to na ten poznám. pokec. Dávaj pokec. Môj. Počkaj, zapínaš tam pičoviny, dočkaj, uhni. Miro je admin. Boha jeho to. Do piče. Administrátori pokec. Vidím, nechceš to klikať na ten pokec, vypadni do piče buči. Maximálne ste ma nastavili, umiem tie riady a idem do prdela. S vami som skončil. No ale ináč ich tam nebyla, to aby si švihol. Ne, jedno, točíme do 6 rána a to umiem a idem do prdela. Nemám telefón. Ideš spať? Áno, podaj telefón.
páči. Ukáž tam, môžem? Už ja tam dopíšem, počkaj. Ja tam Nič tam nedopíšeš. Som ti povedal, že s môjim pokecom ty nič nebudeš Jaký robiť. pokecom, však tu už máš odpísané, nie? Čo robíš, však oné? Áno, normálne. Čo sa bojíš? Už skončila tá výprava? Nie, tak ja tým chcem povedať, ma nechce pustiť tomu. On tomu nechce pustiť. Miro, Pretože pusti mi. vždycky klikneš na Ale to. nekliknem, ja mám píči celý tvoj pokec. Ja Klikneš na môžem to jebať. ešte raz, tú myšku ti nedám do ruky. Dobre. Si zober domov. Vypojí, dáme tečka. Kde máš nabíjačku, Rado? To je tvoj. Nabíjačku tam by mala byť, Igor, hen tam. Čo chceš? Máš do pokec. Nemá, zavretý. Končí Tak za ja si minútu na výprava. monet, to oné, výpravu jednu. Koko, dievli, skurvený pičus! Výpravu. A nehúkaj do piče, sú 4 hodiny ráno. Počkaj, ja tam výpravu do Aj som Senice. Rado, máš onej aj zásuvku v obývačke? Hen tam, tam, kde sú tie kvetináče vľavo. Mávaš? Alebo si zober predĺžovačku, nej tam? Prečo mi si dať výpravu do Senice? Na to dám. Ukáž mi, ja si dal len jednu výpravu do piče. Nedá Ja si si robíš veľa ani piču, jednu čo si mi, že by som ju odpisoval, Miro. Nie, Ale tebe pozor jebe. ťa už moc dobre, Ale vidím, do piče, aby som jak ty zo mňa neodpisoval. robíš prdel, tej myšky sa nechytíš. Čo ja povedal? Jak môže napísať, keď drží myšku, ty koko? Myško sa dá písať? Kde si videl? Musí raz sa niečím kliknúť, aby začal písať. Miro, pusti mi tú myšku, lebo ty to musí povedať Rado, alebo čo? No, Prajem jednu vec. Nechcem ju pustiť, kurva. Napíše Pál do piče, odpíše, že Pál, Miro sa zalúbila. aj zalúbený, aha, napíše, počkaj, odpíše normálne, že Hayat. Miro, to má rád. Ja teba nenávidím. Robte si čo chcete už. Aj?